druhý sviatok vianočný alebo Štefan. Niekto sa rád zabaví na zábave, iný si zase zašportuje. Mestský mládežnícky parlament aj tento rok zorganizoval už tretí ročník futbalového zápasu Pišta Cup. Podľa mňa to bol veľmi kvalitný turnaj, stretlo sa tu 10 veľmi talentovaných mustiev a vyhral najlepší. Zúčastnených bolo koľko? 10 musel rájim, takže 100 ľudí. Spolu 24 zápasov odohrali vo štvrtok chlapi medzi sebou. Hralo sa od rána od 9. a finále vrcholilo o 5:30 večer. A tak som tu druhýkrát, ale na finále som to šiel. No nejakých 20 minút. Predtým vás nezaujímali zápasy? Ja som hrával futbal, no mal som ešte dceru tu na... Dcera odišla do Rakúska, tak som išiel potom aj ja von. Prišli sme len teraz, ale dobrý futbal, finále, dá sa na to pozerať. Aj tento rok boli mužstvá zmiešané, takže sa presne nedalo určiť, ktoré bolo čisto žarnovické, novobanské či žiarske družstvo. A tak sa na súpiske objavovali názvy ako Celebrity, Orange, Ministranti, Halong či Invalidi. Počas sviatkov na pár dní zavítal domov do Žarnovice aj slovenský futbalový reprezentant Adam Nemec, pôsobiaci momentálne v Union Berlin, a ktorý si prišiel tiež zahrať. No žiaľ, jeho družstvo Celebrity skončilo tento rok ako druhé. Je to príjemné spestrenie toho Štefana, zase sme mali 10 mustiev, myslím si, že to bola celkom slušná zábava. Ako ste bol spokojný so svojím mužstvom? Tak, keďže sme skončili druhý, mohlo to byť o to jedno miesto lepšie, ale minulý rok sme boli tretí, teraz druhý, tak snáď na budúci rok možno vyhráme, uvidíme. No. V semifinálových zápasoch 2x10 minút sa stretli Baro a Ministranti, ktorí hrali veľmi vyrovnane, a po dueli 8-8 o víťazovi rozhodli až pokutové kopy, ktoré posunuli družstvo Baro do finále 4-3. Druhé dve družstvá, Halong a Celebrity, boli rovnako vyrovnané. Ich semifinálové zápasy tiež skončili remízou 10-10 a pokutové kopy nakoniec rozhodli, že Celebrity nastúpili proti mužstvu Baro do finále. Tu si viedli obidve mužstvá veľmi dobre a profesionálne, no tento rok sa podarilo mužstvu Baro vsietiť 3 lopty do súperovej brány a Celebritám len 2 lopty. Takže víťazom Pišta Cup 2013 sa stalo družstvo Baro Frajeri Transformeris, zložené z chlapcov z Tekovskej Breznice, Brehov, Levíc a Novej Bane. A niektorí sme hrali prvýkrát spolu, pravdu povediac. Ale takí štyria hrávame spolu pravidelne. A ako hodnotíte túto súťaž? Výborná organizácia, hlavne, že sa nikto nezranil. No, ten brankár, dúfam, sa z toho dostane a super. Prídeme aj na rok. Aj tento rok organizátorov potrápilo počasí občasnými prehánkami či osvetlenie, ktoré sa zapína až pol hodinu po zotmení. No podľa ich slov tento ročník bol ešte lepší a vydaranejší ako ten minulý a zároveň dúfajú, že budúci bude aspoň o stupeň lepší ako ten dnešný.